Dámy a páni, dobrý večer, alebo večer. Moje meno je Vladislav Bíro a dovolte mi na úvod privítať vás v budove telocvične gymnázia Rodáka Zočovej, ktorý bol v rámci Rakúska-Uhorska veľmi dôležitý politolog, vedec a aj vďaka nemu existuje národ, ktorý do Slovenskú republiku a svojím spôsobom niektorí jeho žiaci navštevovali gymnázium, ktoré momentálne v dezolátnom stave. A Banskobystrický samosprávny kraj ako vlastník tejto budovy najprv prizval odborníkov, aby zmapovali potreby obyvateľov Sekiera, obyvateľov Zvolena, obyvateľov časti Lipovedza a Poťova, čo s týmito budovami, ktoré sú okrem tejto telocvične momentálne naozaj v katastrofálnom stave, čo s tým spraviť. Či zbúrať, či postaviť kasíno, či postaviť opäť školu, aj keď vieme, že by tie stále menej a menej, alebo či vytvoriť priestor, ktorý bude slúžiť v širokej komunite, od mladých ľudí, cez dospelých, cez mladých ľudí, ktorí majú svoje kružky a úplne iné potreby, ako ľudia v aktívnom veku. A tiež prebiehala asi forma mapovania. Čiže zistiť stav a potreby je to prvé, zároveň je dôležité potom mať víziu, zohnať financie a dobre zmanéžovať takýto veľký projekt a nezahýznuť sa do koláča, ktorý nie je pre naše toto stráviteľné. Tak dovolte mi privítať tu okrem pána vicežupana, ktorý okolo dostane slovo, aj pánov architektov, ktorí pracovali na tejto vizualizácii a zároveň celej koncepcii, zároveň župných poslancov a zástupcov Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorí majú prsty v tom, aby tento priestor... aby tento priestor mohol opäť žiť, byť funkčný a na to, aby mohol byť bezpečný, tak zároveň starajú príslušníci mestskej policie a občianskej zriadky, ktorí sú to aj v rámci projektu Poznaj svojho policajta, aby naozaj tá zóna mohla byť zónou bezpečnou pre rodiny s deťmi, pre starších ľudí a aby aj mladí dokázali fungovať v priestoroch, ktoré sú pre nás všetkých. Takže ešte raz som veľmi rád, že ste sa prišli v takomto počte a ako hovorí pán Lúter, tak by som dal vám slovo. Ďakujem veľmi pekne. Dovolte mi ešte menovite privítať Petra Košíka, Banskobystrického poslanca za samostatný kraj. Mária Sovská. Dovolte mi, aby som sa s vami podelil o moje pocity. A tie sú mimoriadne pozitívne. Veľmi sa teším, že dnes sme tu opäť. Tak stredávame na tomto mieste zhruba každý pol rok. A od toho prvého momentu, kedy sme začali s týmto projektom, tak sme ubehli už dlhú trať. Pretože na začiatku pamätám si prvé stretnutie, keď sme prechádzali touto budovou a boli sme aj vo vedľajšej budove, tak to nebolo nič. Hlavné počasie bola zdehostovaná a pamätám si, a mám v spomienkach také pochmurnú atmosféru. Dneska tie pocity sú diametrálne odlišné, pretože okrem toho, že fyzicky stále sme vedľa nás je budova, ktorá síce naďalej je stále kátra a nachádzame sa v telocvični, ktorá už dnes funguje, žije, chodia tu decka, hrávajú rôzne športy a prináša nám to určitý čas života. A čo je oveľa dôležitejšie, je, že okolo nás sú návrhy, akým spôsobom môžeme revitalizovať celý tento priestor. Vidíme tu niekoľko krásnych, veľmi do detailu prepracovaných návrhov, akým spôsobom v budúcnosti mohla táto budova vyzerať, z ktorých sme vybrali práve jeden. A máme dnes veľmi konkrétny plán, akým spôsobom budeme ďalej postupovať, aby sme v roku 2022 mohli túto budovu otvoriť pre verejnosť, aby mohla slúžiť verejnosť, aby bola nová funkcia, ktorú budete vy tu v tejto lokalite používať. Ale predtým, než si pôjdeme porozprávať o tom, že čo sú tie ďalšie kroky, dovolte mi, aby sme ešte raz sa porozprávali o tom, že ako sme sem vôbec prišli, akým spôsobom uvažujeme a prečo robíme tento projekt.
tak, ako ho robíme. Úplne na začiatku bolo naše presvedčenie, ktoré si v sebe držíme, nového vedenia Banskobystrického samosprávneho kraja, že verejný majetok patrí verejnosti a nemali by sme ho predávať, pretože veríme, že len tak dokáže slúžiť pre tých, ktorí má slúžiť, to je pre vás, pre obyvateľov, pre komunitu, ktorá tu je na Lipovci, ale aj širšie pre obyvateľov Zvolena. Ak by sme to predali túto budovu, tak veľmi jednoducho by sa mohlo stáť to, čo sa nám stáva v iných mestách, že súkromný investor by si tu postavil nejakú kocku, nejakú kauflanu, alebo teraz nechcem uraziť kauflanu, alebo akúkoľvek súkromnú budovu, ktorá architektonicky by nemusela vyhovovať, ale bola by to predstava súkromného investora a my ako verejní sme s tým nemohli nič robiť. Preto veríme, že verejný majetok má byť v rukách verejnosti, ale verejnosť sa mnou musí aj veľmi dobre stáť. Videli sme, a vy ste to videli pred vašimi očami, ako budova, ktorá bola vo veľmi dobrej kondícii, tak kvôli tomu, že tu nebol život, tak schátrala na tú budovu, ktorá je tu dnes. A my sme si povedali, že toto musíme zmeniť, ale je veľmi dôležité, aby my sme od stola z Banskej Bystrice z Župného úradu nerozhodovali, že čo tu bude, ale veľmi nám záležalo, aby vy, obyvateľia miestneho sídliska, ste boli tí, ktorí nám poviete, čo potrebujete, čo vám tu chýba na tomto sídlisku, aký typ služieb potrebujete do toho. Preto sme spustili veľké dotazníkové šetrenie, niekoľkokrát sme sa stretávali v priebehu minulého a predminulého roku a počúvali sme vás, čo sú tie potreby, ktoré by ste chceli, aby tu boli v tejto domu. Vy ste nám povedali, že vám tu chýbajú sociálne služby, vy ste nám povedali, že vám tu chýbajú aj niektorá občianská vybavenosť, vy ste nám povedali, že vám chýbajú aj služby pre rodiny s deťmi, čiže určite rodinné centrum. Na základe toho sme išli ďalej a povedali sme si, dobre, už vieme, čo miestna komunita potrebuje, ale akým spôsobom ideme túto náplň zaplniť. Preto sme oslovili a urobili sme verejnú výzvu, kde sme kohokoľvek, akékoľvek občianske združenie, akéhokoľvek prevádzkovateľie jednotlivých služieb, o ktoré máte záujem, oslovili, aby sa nám postupne hlásili s tým, aby ste nám povedali, že čo je to a kto je ten, kto si vie predstaviť, že bude prevádzkovať. Nemusí prevádzkovať celú budovu, ale naozaj stačí, keď bude vedieť prevádzkovať pár metrov štvorcových, aby my sme postupne z tých pár ľudí, pár subjektov vyskladali rodinu, ktorá sa bude starať o tú novú budovu a bude ju obývať. Takto sme získali 28 záujemcov predbežných, ktorí povedali, že ja mám takú náplň, ja robím toto, ja robím toto, ja robím v sociálnych službách, ja mám komunitné centra a tak ďalej, robím podnikatelia. A my sme z tých 28 začali skladať takú skladačku, že fajn, tento tu môže byť, tento môže dať toľko, tento môže dať toľko na nájom. A začali sme si odpovedať na ďalšiu veľmi dôležitú otázku, akým spôsobom budeme financovať rekonštrukciu tejto budovy. A prišli sme k tomu, že my ako verejná správa, samozrejme aj to príbeh každej jednej verejnej správy, nemáme dostatok finančných zdrojov na to, aby sme dokázali všetky funkcie, ktoré musíme plniť ako verejná správa naplniť. Pretože financujeme verejnú dopravu, financujeme rekonštrukciu ciest, financujeme školstvo, financujeme kultúru a počúvate to každý večer v správach, stále nám chýbajú peniaze. Preto sme si povedali, že musíme nájsť iný spôsob, inovatívny, akým spôsobom dať peniaze do tejto kávajúcej budovy, tak aby sme nezaťažovali verejný rozpočet, ktorý používame priority na oblasti, na ktorých najviac záleží, pretože ľudia využívajú tie služby. Viete, že počas tohto funkčného obdobia sa rekonštruuje historicky najviac ciest. Len tento rok opravíme 400 km ciest, v celom kraji minulý rok to bolo, za prvé dva roky to bolo 300 km a ideme ďalej a tam tečú peniaze. Preto my sme si povedali, že v tejto budove budeme hľadať nájomcov, ktorí budú čiastočne komerční a potom čiastočne verejní alebo nekomerční, lebo tí komerční budú schopní platiť taký nájom, že z toho nájmu budú vedieť pomôcť aj tým nekomerčným a budú schopní splácať úver, ktorý si táto budova na seba vezme. A to je odpoveď, ktorú sme prišli a ktorú sme zadali aj do verejnej súťaže,
pretože sme robili takú rovnováhu funkcionalít, čo všetko by malo byť v tejto budove. A dneska vieme, že štvrtina budovy bude pre občiansku vybavenú. Občianska vybavenosť je také sympatické slovo pre to, že tu bude supermarket s potravinami, že tu bude obchod pravdepodobne drogériou, že tu bude uličstvo, že tu bude lekáreň, takéto drobné služby, ktoré potrebujete na sieti. To znamená, že zhruba jedna štvrtina tejto budovy bude slúžiť takýmto komerčným subjektom, kde vy budete môcť nakupovať, môžete sa rozstrihať, ale zároveň tento ľudia, tieto subjekty budú platiť nájom pre nás a pre vás ukázala tieto budovy, aby sa môcť tam dali. Druhá, zhruba štvrtina bude zariadenie sociálnych služieb. A aj v tom výťazom návrhu, o ktorom dneska ešte budete počuť viac, je navrhnuté zariadenie sociálnych služieb, ktoré je na druhom poschodí a je tam navrhnutý aj vnútroblokový park, v ktorom sa starí ľudia budú môcť prechádzať a zároveň budú mať zvonku promenádu, také balkóny otvorené, tým pádom bude otvorené aj pre komunitu. A takéto zariadenia sociálnych služieb tiež sú schopné generovať a platiť nájom. To znamená, že to je ďalší príjem, ktorý získame ako keby do kasičky tejto budovy. Ďalšia funkcionalita, zhruba štvrtina, budú komunitné priestory. To znamená, že rodinné centrum pre deti, pretože toto sídlisko je mladé, je veľa mladých rodín, ktoré v našom dotazníkovom prieskume sa vyjadrili, že nemajú kde tráviť veľmi čas, že nie je až taká silná občianska vybavenosť komunitných centier v porovnaní napríklad s centrom Bohna, preto by sme boli rádi, keby niečo podobné tu bolo. Je možné, že to vznikne priestor pre škôlku alebo pre nejaké vzdelávacie zariadenie základnej školy, to je všetko otvorené a je to potom kolónko, ktorú nazývame vzdelávacie a komunitné centra. A zvyšná štvrtina by mohli byť otvorené kancelárske priestory, ktoré môžu využívať mladí podnikatelia, ktorí by chceli začať teraz niektorými svojimi aktivitami. A počuli ste, že niektoré tie aktivity a hlavne tie rodinné centrá budú schopné platiť oveľa nižší nájom, ako napríklad ten supermarket, ktorý bude predávať tie potraviny na tom objektu. A celé keď sme to spočítali, a keď sme si zmapovali, že koľko sa platí za nájom v jednotlivých lokalitách v rámci Zvolena, tak nám to z toho vyšlo, že celková odhadovaná investícia do tejto budovy bude okolo 5 miliónov eur. My ako samozprávny kraj založíme a založili sme spoločnosť SROčku, ktorú 100% vlastníme a do tejto budovy, do tejto SROčky sme vložili celú túto budovu a táto SROčka, čo je 100% vlastnená krajom, z toho je od banky úver, tým, že si dobrý táto spoločnosť, tak to nezaťažuje verejný dlh. A tých 15 alebo 20 rokov tento úver budeme splácať cez tie jednotlivé nájmy týchto komerčných subjektov. To znamená, že by sa nám malo podariť to, že bez toho, aby sme museli investovať 1 euro z verejných peňazí pre konštrukcie, tak budeme mať novú budovu, ktorá bude multifunkčná a budú tam verejne prospešné aktivity a budú tam aj komerčné aktivity, ktoré by ako miestni obyvatelia môžu použiť. Tým som vám vysvetlil aj financovanie. Čo je dôležité, že pre nás je toto projekt, ktorý nazývame, že pilotný projekt. To znamená, že je to projekt, ktorý je úplne že jedinečný v rámci aj Slovenska, pretože zatiaľ žiadnej inej samozpráve sa takýmto spôsobom nepodarilo obnoviť a revitalizovať pôvodne chátrajúci priestor, ktorý vlastnil, bez toho, aby musel používať svoje vlastné zdroje. A keď sa nám to tu podarí, a zatiaľ ideme po tej ceste a sme veľmi optimistickí, že by sa nám to napriek tomu, že koronakríza malo podariť, tak tento model chceme využívať aj iné budovy, pretože ako kraj máme okolo 50 budov v rámci celého kraja, ktoré sú dneska nevyužívané a postupne pre ne v jednotlivých sídliskách komunitách chceme hľadať komerčné a nekomerčné využitie tak, aby tie budovy nechápali, ale slúžili verejnosti a dokázali sme ich financovať týmto spôsobom. A tým pádom som prišiel na koniec môjho vstupu, pretože som vám predstavil to, čo je pre nás najdôležitejšie v tomto projekte. A to je prvá vec, ktorú som na začiatok povedal. Myslíme si, že verejný majetok mal patriť verejnosti a tým pádom by sme sa nemali spavovať. Toto sme s týmto projektom schodili. Ďalej si myslíme, že verejnosť by mala pri tom čo povedať, že akým spôsobom tento verejný majetok bude slúžiť. Preto to robíme, nazývame to slovom participatívnym spôsobom. To znamená, že vás pravidelne kontaktujeme, prizývame na takéto stretnutia a
diskutujeme s vami, čo chcete a sú vaše predstavy. Tretí princíp, ktorý pritom rešpektujeme a snažíme sa docieliť, je, že nechceme na to míňať peniaze, ktoré potrebujeme na iné verejné služby a tým pádem našli spôsob, ako vyvážiť komerčnú, nekomerčnú časť na tej budove. Čo je štvrtá vec, veľmi dôležitá a tým zakončím môj vstup a odovzdám slovo víťazným architektom, je, že veríme tomu, že takáto budova, ktorá tu bude slúžiť pre vás ďalších 20-30 rokov, nie len, že musí byť funkčná zvuka, ale musí aj spĺňať určitú estetickú funkciu. To znamená, že musí ladiť v priestore a musíte mať z toho dobrý pocit, keď sa na nich budete pozerať. Preto sme vyhlásili otvorenú architektonickú súťaž. Preto sa nám prihlásilo 10 uchádzačov, ktorí sa snažili presvedčiť porotu, že ich návrh je najlepší a odborná architektonická porota vybrala ten najlepší z nich, ktorý vám predstavia architekti, ktorí mimochodom, mimo iného, tento rok vybrali za Banskobystrický pamätník prvej svetovej vojny cenu, prestížnu cenu César. A v tejto chvíli odovzdávam vám pani slovo. Ďakujem vám. Dobrý deň, ja som vám Benjamin Bráňanský, ktorý to hľadá. Cezara sme ešte nevyhrali, to vám dopravím. Získali sme ten Dušana Jozkoviča, ale asi jedno. Vás trápi úplne iný problém, vás trápi, ako to urobiť, aby táto škola znova vyšla a aby to dnesko znova dávalo pre vás zmysel a nebolo takú stále, ako my teraz. Takže veľmi krátkosti mám predstavím projekt a pravdepodobne potom bude ešte z času, aby keď chcete niečo o tom, tak vám znovu ešte zaujímavé. Takže náš projekt čerpal má niekoľko cieľov, jedný z tých cieľov bol zapojiť túto budovu do okolia. To znamená, že keď sa na ňu dnes pozriete, vidíte, že je tam len jeden vchod, teraz je ešte aj zatočený, to je jasné, ale však tá budova, ktorú máme na jednom mieste, je zostatná strana usatvorená. Máte pre ňa musím sa urobené detské ihrisko a vás na meste, ale my si myslíme, že by to mohlo fungovať lepšie, že tá budova by s vami a teda s tým vašim sídliskovým priestorom mohla fungovať výraznejšie. Čo si myslíme, že jedna z vecí, čo by sa mohlo posuniť, je práca práve s tým predpriestorom, urobiť to v detských diskus, ktoré teda asi veľmi dobre funguje, urobiť to ešte lepšie, menej asfaltu, viacej vôd, ktoré pohľadujú vodu, to znamená menej tepla a viacej prírody. To je jedna z tých detských. Ako to urobiť? Ďalšia vec je, že máte tu skvelý začínajúci alebo rozvíjajúci sa park svojho nákostov, ktorý by mohol byť podľa nás ešte lepšie. A mohol by dostať nejaké chodníky, mohol by dostať viac zelené. Čo je ale teda oveľa dôležitejšie, a preto postavím, myslím, na čo je oveľa dôležitejšie, to, že som hovoril, že za budova má teraz len jeden vstup a je na ostatných miestach takže uzatvorená našou nám to zapojiť naozaj zo všetkých strán, to znamená, my robíte prevádzky a vystupy tak, aby celá tá budova pohodlne dobre fungovala. Aby odkiaľkoľvek prídete, to bolo zaujímavé a prístupné. Ako sme to urobili, ale čo tým myslím? Vystredili sme také typy prevádzky v pohode, aby to bolo dobre prístupné. To vlastne námestie predtým zostalo verejné. Táto časť smerom tej hlavnej ceste by bola komunitná, teda bola by otvorená pre všetkých, ktorí pracujú alebo vychádzajú do komunity. Cieľom a časť smerom prvstvom, tam tá časť budovy by predstavovala komerčné prevádzky. Vzadu, to znamená za telozičňou, vyčilovalo parkovisko, ktoré nevyhnú sme na to, aby oslúžilo komerčné prevádzky, o ktorých vlastne hovorila pán Cešu Páne. A
pohľad na tú prednú časť, ktorá si poznáte, aj som plagát, že dívame sa na to námestie alebo park, ktoré na mňové rozšíriť, je to pravdepodobne možno až nejaká druhá logická etapa, kde sú vysíte priamo s tým budovom. Nevieme dokonca, že akým spôsobom sa tu tie financovať, čo s tým súvisalo, nie, to sme ešte preberali. Investor by nám len ukazujem tie možnosti, alebo snažím sa znať, že tá budova teraz ako vyzerá zanedbanie, tak vlastne môže sa stať skoro až centrom toho sídliska za to života, že môže výborný budovať v spolupráci s týmto predpriestorom, ktorý veľmi malými zmenami môže vyťahnuť a byť ešte lepšie než je. Toto je pohľad smerom od kostola. A teda to bola jeden prvý bod, že chceli sme, aby táto budova lepšie zapadla do vašeho života, aby priťahovala vás, aby ste mohli cez ním prechádzať, aby ste mohli nevchádzať, aby nebola uzatvorená a aby nebola bariéra. Druhá vec, čo sme chceli vytvoriť, je vytvoriť také polsúkromné textory, že máte tu strašne veľa takých verejných priestorov. Dnes panela, potom je tam to námestie. To sú priestory, ktoré sú pre všetkých, sú stále otvorené. A to je na nich dobré, ale zase na druhej strane sa aj horšie konfóbiu. A človek niekedy potrebuje viac súkromia. Takže chceli sme vytvoriť priestory, ktoré budú pre všetkých, ale budú lepšie kontrolované. To znamená, že máme komunitné dvory, záhrady a pavlačné. A to sme dosiahli tak, že ak teraz má tá budova tvár háčka, tak my navrhujeme uzavrieť jednu časť tej budovy znovu postavovalo. Znamená tam predu smerom budú spolu, by sme pristali nové krídlo. To atrium, ktoré tam je teraz, sa zastavia. A smerom dozadu, neviem, volám to dozadu, neviem, kto to pláte my. No, v ceste, najlepšie. Takže smerom v ceste navrhujeme také polku zavretie. Bude tam taký priedatný plot. A ten plot sa bude samozrejme dať otvoriť toľko bránu. A to bude jeden dvor, komunitný dvor, ktorý sa dá cez deň otvoriť, večer zavrieť. Prípadne aj počas dňa môže byť vybretý a môže tam byť brána. To znamená, že rodičia s malými deťmi sa nie sa báť, keď tam budú, že ich ten ide vybehne. Druhý dvor je ten dvor, ktorý už spomínal pán Vstrecová. To vznikne na poschodí, v tej časti na kostolu. A bude to dvor určený pre seniorov, ktorí budú bývať v tom zariadení sociálnej starostlivosti a pre ľudí, ktorí prípadne budú navštíviť. Takže to bude taký špeciálny uzatvorený dvor, zelený dár. Tretí dvor, alebo tretí taký komunitný priestor je pavlač, ktorá bude vlastne objednať okolo celého objektu. Tu sa pozeráme na ten priestor po ceste. Tam dnes stoja tie, akurát už som boli prenec, ešte raz pred toho stoja tam také tie vysoké smreky a vlastné stromy. Keď sa niečo z toho ponechá a niečo vyčistí, tak si to predstavujeme ako priestor, ktorý bude určený pre rodiny s deťmi, pre komunitu, ale aj pre seniorov, ktorí vlastne tam môžu práviť čas. Môžete si to predstaviť, že tam budú dokávať takéto stretky, ako máme teraz, alebo nejaký malý koncert, alebo rodinná oslava, alebo proste tam budú ľudia len práviť čas. Môže sa teda zavrieť, tak to vlastne teda vidieť v tejto časti, že je tam nejaký úplok. Že to sa pomôcť zavrieť, tak sa to nezničí. Čo ešte môžete vidieť, sú vlastne predstavenia toho priestoru, že on je síce prístupný na pešo, ale aj vizuálne prístupný z hornej časti. To znamená, že v tej časti, kde bývajú tie seniory, oni majú vizuálny kontakt s okolím. A toto je vlastne ten vnútorný dvor na druhom nadzemnom uvažení.
vstupujeme do kostolu a tam si predstavujeme teda, že tam bude záhrada pre seniory, ktorí tam budú bývať v centre sociálnej starostlivosti, tak môžu tráviť čas. Čo pre nás veľmi zaujímavým a dôležitým aspektom toho projektu je prepojenie tej budovy, čo si spomínala, to prepojenie sa deje aj vizuálne. Chceli by sme, aby tá budova bola po obvode obvodaná Pavlačov, a na tej Pavlačky budú vlastne na tej Pavlačky nejaký seniorický svojí tieľuský ubytovací dnie. A veľmi jednoduchým a príjemným spôsobom budú mať neustále kontakt bez toho, aby museli prekonávať do vzdialenosť alebo bariéry, alebo nejaké nepríjemné cesty, tak vlastne výhľad zo svojich ľudí a budú mať kontakt so životom na tom sídlisku vizuálne. Takže to je jeden z tých aspektov, že chceme, aby sa to zapojilo nielen fyzicky, že sa bude dať chodiť krížom, ale aj vizuálne. Čiže ľudia, ktorí tam budú bývať, ľudia, ktorí tam budú pracovať, tak niekto utrhnú tieto života na sídlisku. A naopak samozrejme. Dôležitým samozrejme potom bolo poskladať ten program vo vnútri budovy tak, aby to fungovalo efektívne a dobre. A ten program vlastne vyšiel z vašich požiadaviek a z požiadaviek mestra alebo zadávateľa. A ako už bolo povedané, tak tam budú, toto je spodné považie. Toto sú vlastne obchodné prevádzky. Teraz vlastne v Kustarom hore je námestie. To zvyčajne nie je to nakreslené na hlavu, si to vedeli predstaviť, to je cesta. Tu je kostol. Takže tu budú obchodné prevádzky, ktoré budú prístupné z námestia, ale teda z toho parku, ale aj z bočných strán, tu budú vyššie prevádzky. Tu bude komunitné centrum na rohu námestia a teda tie cesty. Tu je komunitný dvor a potom je tu zariadenie sociálnych služieb, ambulantná chodba. To znamená, denný stacionár, kde ľudia, ktorí potrebujú alebo chcú nejakú starostlivosť alebo chcú sa len stretávať, tak môžu stráviť deň v nejakej opatere alebo spoločnosti, ale zároveň majú ten spoločný dvor s tou komunitou. To znamená, že tam kontakt nie sú neobjednaní stratení, ale stretávam sa aj s tými, ktorí tam prichádzajú. Na druhom poschodí potom táto ružová vlastne predstavuje to zariadenie sociálnych služieb pobytovú formu, to znamená bývanie pre seniorov. Zelená je tá pavlačka, ktorá to bývanie spája vizuálne so svetom. A toto je vlastne to atrium, kde sa odohráva ten park pre seniorov. Tieto tmavšie farby, to sú tie vzdelávacie priestory, o ktorých sa tučne zhovorilo, že sú jedným z programov tejto budovy. Toto len strašne podrobne nakreslené, to, čo som ukazoval so všetkými skrytami, prejavami a zariadeniami. Čo sme sa snažili, aby to malo nejaký ekologický rozmer, nielen ten architektonický a ekonomický. A teda snažili sme sa o také bežné veci, čo vlastne už dnes tam si každá prvá skloňa, to znamená zadržiavať vodu, teda urobiť čo najviac polopriekrasných povrchov, teda málo asfaltu, asfaltové sú vlastne cesty, nevyhnutné. Parkovanie sa odohráva na polopriepustnom povrchu, ktorý by vlastne mal tú vodu nasávať, zadržiavať a neskôr vypúšťať. To znamená, že nemalo by to byť rozohriaté parkovisko. Sú tam samozrejme nejaké zelené dvory, o ktorých sme hovorili. A potom ďalším z tých ekologických rozmerov je aj samotná pavlačka, ktorá vlastne tieni to zasklenie v letných mesiacoch, aby sa neprepievalo. To znamená, že tá budova má regulované množstvo slnečného tepla. A zase tá pavlačka, toto je rez, to znamená, že kúsok tej budovy, vidíme, ona ďalej pokračuje, nie je to okreslená,
tomto veci teda vidíme tu pamäť a vidíme tu dole ľudí, ktorí vchádzajú do alebo nejaké prevádzky na košku. Keď vyjdu von, tak nezmokujú, pretože je tam tá palačka, ktorý kráľa na tom stáv. Takže to je jedna z takých logických vecí, ale ekologicky veľmi dôležitý, to znamená regulovať slnko, regulovať ostatné typy klímy, ktorá by nás mala hore, alebo je to nepríjemné.